včera sme otvorili výstavu o Karlovi Ferdinandovi a všetky tieto podujatia sú venované tému výročiu vyhlásenia nezávislosti Bulharska. Za mňa je veľké udovolstvo, že za vtorý pot. Pre mňa je veľkým potešením, že som po druhý krát v rámci 4 rokov na Slovensku a tento raz som tu pri príležitosti z tého výročia vyhlásenia nezávislosti Bulharska. Je to jedinečný akt, ktorý sa stal na základe diplomatickej misie Ferdinanda I. Výstava má za úlohu predstaviť súčasný pohľad mladých bulharských výtvarníkov na to, čo vytvoril Ferdinand I. Chcela by som podotknúť, že počas 31-ročného vládnutia cára Ferdinanda I. Bulharsko dosiahlo najlepšie výsledky počas 3. bulharského cisárstva. V závere by som chcela povedať, že cár Ferdinand I. vytvoril záhrady, ktoré sa môžu porovnávať s najkrajšími záhradami v celej Európe. Pre každého výtvarníka je silným zážitkom aj výzvou, aby sa postavil pred prírodu, ktorá je najväčším výtvarníkom. Ak by si ju chcel pretvoriť, tak sa ti to nikdy nepodarí. My sme boli úplne uchvátení a šokovaní pred tou krásou a kultúrou, ktorú nám cár Ferdinand zanechal. Pre všetkých to bola veľká radosť a výzva. Nezáležalo, kto v akom štýle maľuje, aké má tvorivé skúsenosti a tvorivú cestu. My sme boli podriadení prírode. Ako vidíte, všetky obrazy sú realistické. Človek skrátka nemôže uniknúť z prírody. Bola to potrava pre výtvarníka a lekcie, na ktoré nezabudneme. A ja som si istá, že každý neskôr vo svojom ateliéri pretvoril svoje myšlienky vo vlastnej tvorbe a pokračoval v tejto ceste obohatený, nadšený a samozrejme dojatý tou krásou. Hej, ročičky, hej, gi dve, tieme slúškať najdobre. Ena tam je druga ta, a pak dve telice to. Ena tam je druga ta, a pak dve telice to. Завръщането на България в Европа. Návrat Bulharska do Európy spod tureckého jarma bol veľmi dôležitý. Bulharsko sa vrátilo tam, skadiaľ pochádzalo. Vždy bolo súčasťou európskeho civilizačného procesu a vrátilo sa do svojho prirodzeného miesta medzi európske národy. Včera sme mali možnosť predstaviť tento projekt v unikátnych priestoroch prekrásneho zámku, sídla bulharského cára Ferdinanda I. v Svetom Antole, kam sa cár utiahol po abdikácii a opustení Bulharska. Tam cár žije sled, kto abdikíra i napuska Bulgária. Prečo si zvolil toto miesto pre sídlo vo vyhnanstve? Možno odpovede v tom, že je to na Slovensku. V bratskej slovanskej krajine. Je to krajina, ktorej korene bratstva sa datujú, povedal by som, ešte pred príchodom svätých bratov. Cyrila a Metoda. Pretože aj príchod je prejavom potreby národov medzi sebou komunikovať.
Aj dnes, keď svätý Cyril a Metod sú patrónmi Európy, si musíme uvedomovať my Bulhári, Slováci a ostatné slovanské národy, ako chápeme ich civilizačnú misiu, aby sme boli pokračovateľmi jednoty ich myšlienok v intelektuálnom civilizovanom svete. A práve preto som dojatý týmito vzťahmi medzi Bulharmi a Slovákmi. Od tezy vrstky medzi Slováci a Bulgari i medzi Bulgari i Slováci.